Dedinská folklórna skupina Parchovianka prichádza so zaujímavým projektom, ktorý finančne podporil Fond na podporu umenia. Má názov V Parchovenoch taká móda a je zameraný na prehliadku a propagáciu tradičného ľudového odevu obce Parchovany. Členovia Parchovianky zalovili v starých záznamoch a fotografiách, podľa ktorých postupne ušili kroje z predvojnového obdobia. Premiérovo ich odprezentovali vo Vranove nad Topľou, a to členom folklórneho súboru Vranovčan a detského folklórneho súboru Cifroško. Od tradičného, bohato zdobeného parchovianského kroja sa už na prvý pohľad líšia. Náš tradičný odev, ktorý je tak známy, je z medzivojnového obdobia, to sú znamená také 30. roky. A keď naši rodičia začínali v 70. rokoch, tak používali kitajový kroj, to sú koniec 40. až 50. roky. No a teraz sme začali z predvojnového obdobia a odlišnosť je vlastne v tom, že ten materiál, ktorý, z ktorého boli tie kroje šité, alebo teda tradičný odev, bol takzvaný kartún, kdežto medzivojnové obdobie to je polpišuž alebo brokatový materiál. Čiže tamten je taký lesklý, bol viacej zdobený, pretože tých finančných prostriedkov už bolo viacej ako z predvojnového obdobia a tieto sú také striedmejšie. Boli to vlastne obdobie sviatočné a nedeľné poobedia, tak to je. Čiže neboli to pracovné, lebo na pracovnú činnosť slúžili fodráše, to sú obdoba týchto krojov, ale mali viacej fodier, no, viacej volánov. Je iný v tom, že dĺžka sukne je veľmi dlhá, je to pod koleno. A fartuch je kratší, čiže je vidno spredu tú sukňu. No a určite sa využíval na príležitosti ako svadba do kostola, lebo tam sa ženy chceli parádiť a chceli byť pekné, takže na pole nie, to by nebolo praktické. Odlišný je vlastne to vrchnou časťou, hlavne preto, že nemáme tie opliečka, nemáme tie deregale trblietavé, nie sme v takom brnení, toto je trošku voľnejšie a tým, že sú tie sukne a tie spodnice také dlhšie, tak je to také ľahšie a máme len dve. Inokedy máme tri, čiže je to ťažšie sa tancuje, ale toto je také pohodlnejšie. V predvojnovom období si ženy zdobili pás na kroji, aby bol krajší a výraznejší. Oproti kroju, ktorý Parchovianka používa doteraz, sa líšil v tom, že mal krátky rukáv. Keď bude chladnejšie, tak chlap má košeľu, tam nemá problém zobrať na spodok nejaký natilník, ale ženy mali tú nevýhodu, čiže sme teraz zvolili takú variantu, aby aj ženám vyhovela, čiže dlhý rukáv. Tak toto je také troška iné ako doteraz. Všetky sú krásne, každý motív je iný. My sme s manželom vyberali podľa tých starých fotiek, dávali sme predlohu dievčatám, aby si vybrali, každá si vybrala to svoje. A za pomoci krajčírok, tak sa nám to podarilo. Keď sme ho prvýkrát videli, lebo každá jedna z nás chodila to merať, ale nebolo to súvislé. Blúza sa šila inde, kabát inde, tak keď sme sa včera obliekli, bolo to wow, bolo to niečo iné a krásne. Máme teda pripravených 8 krojov, ale ešte ďalšie 2 sú pripravené. Máme v Parchovanoch obdobu tohto programu, takže pre domácich, takže tam budú aj tie zvyšné 2, čiže 10. A každý jeden z týchto predvedených tradičných odevov je jedinečný, je motivicky úplne iný a farebne takisto. Folklórna skupina Parchovianka je jeden obrovský klenot, ktorý máme tu v regióne. A to, že sa púšťajú a že idú do hĺbky a hľadajú kroje nielen povojnové, medzivojnové, ale dnes sme videli aj predvojnové, prinesli aj také nuance, také veci, o ktorých v podstate sme netušili. Napríklad rajtky, ktoré sa nosili takisto na tomto území. A je to vplyv v podstate Rakúsko-Uhorska alebo uhorskej maďarizácie na tomto území, takže to, čo priniesli tu, je jedna obrovská studnica nádhernej folklórnej estetiky a zároveň zachovania toho pôvodného, ktoré Parchovianka robí roky. Sme naozaj veľmi radi, že nás poctili touto návštevou tu na sále.